Dobrovoľné hasičstvo má na Slovensku dlhoročnú tradíciu. Posolstvo pre ďalšie generácie nám predal pán Ladislav Andrísek, čo je dobrovoľného hasičského zboru. Takže ako ste sa dostali k dobrovoľnému hasičskému zboru a kto vás k tomu doviedol? K dobrovoľnému hasičskému zboru som sa dostal, kedy možno ako 10-12 ročný chlapec na dedine, kde som sa narodil. A v podstate priviedli ma k tomu môj otec, ktorý v podstate bol tiež dobrovoľným hasičom. A vlastne získali sme vtedy, alebo spravili sme takú partiu dobrovoľných hasičov, s ktorými sme vlastne usporadovali rôzne súťaže, chodili sme na súťaže, organizovali sme rôzne akcie v rámci obce a samozrejme sme aj pomáhali spoluobčanom pri riešení mnohých situácií, ktoré súviseli či už požiarmi, alebo požiarmi. Najlepšie zážitky vždy boli po skončení rôznych akcií a rôznych súťaží a rôznych oných, kedy vlastne to napätie a tá psychická trauma, ktorá v podstate súvisela s tým poslaním a s všetkým, čo sme robili, tak vždycky prišlo také uvoľnenie. Niečo sa vypilo, hej, a asi tie najlepšie zážitky boli vždycky až po skončení. Aké posolstvo by ste chceli zanechať mladým hasičom? V podstate každý, ako aj stále máme zakotvené, že vlastne každý je teda povinný chrániť svoje obydlie, chrániť vlastne svojich blízkych a svoj majetok pred ohňom, pred povodňami, pred ničivými živlami. To znamená, odporúčil by som každému v podstate stať sa dobrovoľným hasičom. Je to dnes, tak sa hovorí, čoraz väčšia, ani som nepovedal možno rarita, ale v podstate úloha a cieľ, pretože extrémy, ktoré nám chystá v podstate počasie, vidíme, čo vlastne sa deje. To znamená, že vlastne dnes hasič to nie je povolanie. Dobrovoľný hasič to je v podstate česť vlastne chrániť svojich kamarátov, svoje obydlia, svoj majetok a to by bolo asi také základné poslanie, že v podstate už od malička, aby som si to vážiť, tie svoje hodnoty a chrániť pred ničím.